Pán Kolár, ďakujem, že ste súhlasili s týmto rozhovorom. Nachádzame sa v Regent's Parku v Londýne. Ja by som sa vás rada spýtala zo pár záležitostí. Vy ste dosť taká kontroverzná osoba. O vás vieme, že sú na vás tri zatykače. A hovorilo sa teda, že máte ten náramok na nohe, tak keby ste mohli osvetliť, aké sú tu zatýkače, ohľadom čoho a ako to celé vnímate vy? Pani redaktorka, ďakujem za slovo. Kontroverzná osoba som rozhodne pre média bývalého mainstreamu, dnes už dovolím si povedať. Pre nich ste rovno už extrémista. Pre nich som extrémista, dokonca na úteku, až takto som braný, ktorý má že vraj svojich stúpencov a už som počul aj, že môj nejaký fanklub vykazuje znaky sekty, to je, ja som s tým úplne v poriadku, to je každého názor. V Londýne budem za 6 mesiacov žiť 20. rok, kde som nikdy nemal problémy so zákonom, podobne ako na Slovensku, keď som tam ešte žil. Mám čistý register trestov v obidvoch krajinách. Moje medzinárodné zatýkače, čo je ináč teda, že svetový rekord, mať tri medzinárodné zatýkače na jednu a tú istú osobu, ktorá je naďalej verejne činná, spočívajú v tom, že som v čase, keď bolo vydané uznesenie o začatí trestného stíhania mojej osoby na Vianoce roku 2021 už, čiže už sme rok a pol po, boli vydané teda trestné spisy, ktoré sa doručili do mesta Martin, kde som kedysi veľmi, veľmi dávno nejaký čas býval, ináč nie som z Martina. Dostal som oznámenku, uloženku, oznámenie uložení, zavolal som na úrad a spojil som sa s mojím vtedy advokátom a spojili sme sa teda s Národnou kriminálnou agentúrou, s vyšetrovateľom a bolo mi oznámené, že vznesenie trestného stíhania. Krátko na to bol vydaný prvý zatykač. Toto bolo ešte v rámci zúriacej pandémie. A zakrátko na to kontaktovali sme Národnú kriminálnu agentúru. Máme uložené e-maily, kde je jasne napísané, že nie je viac záujem o žiadne vypočutie cez Telemost, alebo na ambasade, alebo tu v Londýne na nejakej britskej policajnej stanici. Urobili sme maximum, okrem toho teda, že ja som sa na Slovensko zvlášť nejako netlačil. Bolo to v dobe, keď zomierali ľudia vo väzbe, to je už jedno, či si to niekto vysvetlí, ktorékoľvek mena ako vražda, či samovražda. Okrem toho, Bolo to krátko po reláciách, ktoré som točil s Pavlom Forišom, ktorý bol už vtedy dosť dlho utečený vo vinárstve v Norsku. A krátko na to v auguste 2022 prišla po mňa domov NCA, to je National Criminal Agency, to je obdoba slovenskej NAKY. Prišli po mňa s tým, že citujem, môj štatút na Slovensku je, že som ušiel z väzby v decembri 2021, na čo sa pamätám ako včera, ako sme sa na to všetci pouškrnuli, pretože z väzby nie je možné ujsť, to nie je nejaký hollywoodský film. Zobrali ma, bol som zadržaný, išiel som do celý predbežného zadržania, to bolo v sobotu, v pondelok som mal súd, kde teda som sa dozvedel obvinenia, ktorých je teda že mnoho. Môj prvý zatýkač má 5 bodov obžaloby obvinení. Jedna z nich je extrémizmus, druhý z tých bodov je tuším nebezpečné elektronické obťažovanie, ktoré sa nejakým spôsobom malo vzťahovať aj na Jána Benčíka, bývalého poslanca. Potom som bol zobratý do väzby, kde som bol držaný 6 dní, vyšiel som odtiaľ von a dostal som náramok na nohu, dostal som podmienky toho, že zostanem vonku, okrem iného kaucia. Bol mi zadržaný pas, vodičský preukaz, všetky možné preukazy totožnosti, čiže ID preukazy. Počas celej tejto doby sa nemôžem priblížiť ku letiskám a nemôžem opustiť územie v Anglicka a Walesu, nemôžem ísť ani do Írska.
keď som vyšiel z väzby von, tak na druhý deň, doslova, ako sme sa mesiac potom dozvedeli, bol na mňa vydaný druhý medzinárodný zatýkač, ktorý na mňa vydala pani sudkyňa Pamela Zálezka na hodičky. A ako sme sa neskôr dozvedeli, v tomto zatýkači bol teda iba jeden bod, ktorý bol tiež za extrémizmus. Menovať všetky nejdem, ale drvivá väčšina z nich sa týkajú mojich výrokov, ktorých som sa vraj mal dopustiť na komunikátory s názvom Telegram. Keď po mňa prišli policajti druhýkrát, tak už po mňa prišli slušným spôsobom, respektíve prišli po mňa s mojim britským právnikom a povedali mi, že teda Dani, zase Národná kriminálna agentúra sa na teba pýta, tak oni si mysleli, že zrejme to je teda niečo, čo asi teda akože bolo zabudnuté, pretože ten môj akože domnelý extrémizmus alebo tie extrémistické činy mali byť vykonané v tom časovom období, v ktorom boli vykonané aj tie, ktoré sú zachytené na prvom medzinárodnom zatýkači. Tak sme šli znovu na zatýkací súd, už som nešiel do väzby, už nebola žiadna kaucia, moje podmienky sa nezmenili. Na druhom zatýkacom súde sme sa uistili, doslova sme si to vypýtali na papier, že či teda je problém nejaký so mnou, s mojou tvorbou na internete, pretože keďže môj spis bol vydaný Vianoce 2021, tak prirodzene prvé, čo človeka napadne, je, že moment, tak ak pácham nejakú trestnú činnosť, tak v prvom rade miestne orgány britské by ma mali riešiť, ktoré znova so mnou nikdy nemali žiadny problém. Ten istý sudca sa jasne vyslovil, že nemá absolútne žiadny problém s mojou tvorbou. Hľadil som si svojho naďalej, ďalej som žil a potom myslím, že v novembri alebo v decembri prišiel tretí medzinárodný zatýkač. Nie znaky, už myslím, že už z nejakého krajského súdu v Bratislavi. A ten sa týkal, mal som sa dopustiť poškodenia GDPR práv pani Zuzany Kovačič-Hanzelovej, ktorá ma teda žaluje za to, že mal som niekde zverejniť jej adresu asi rok dozadu na Telegrame. Nejdem sa teraz, jak tomu vyjadrovať, či som vinný alebo nie som vinný. A potom sa teda súd stanovil na pôvodne január 2023, potom na marec, toto si pamätám presne, potom na máj. V máji som tu mal dokonca nejakú návštevu na podporu. Deň pred súdom sme sa dozvedeli, že súdca odkladá pre nedostatok pripravenosti alebo také niečo. No a nakoniec mi stanovili na tretíkrát súd na 22. septembra. Vydávací súd. Extradičné, čiže vydávacie konanie v Británii je absolútne separátne od trestného konania na Slovensku, aj keď teda súbežne sa to deje v tom istom časovom okne. Ale bolo to stanovené 20. septembra, čo bolo naozaj čistou náhodou 10 dní pred voľbami, pretože môj proces sa so mnou ťahal už tak dlho, že už som započul rôzne šumy a v kuloároch, že no niekto to tu bol vybaviť, no toto nie je Slovensko, že sem príde niekto s nejakým kufrikom, nejakým obnosom a niečo sa vybaví, to v žiadnom prípade. Bolo to stanovené na 10 dní pred voľbami a posledný krát, čo som o svojom prípade oficiálne od Britov počul, bolo 18. septembra, keď mi bolo oznámené, že britská prokuratúra chcela uzavrieť definitívne môj prípad a definitívne ma na prvýkrát vydať na súde, takže sa chceli vyzbrojiť faktami. Napísali e-mail na NAKU, myslím, že v máji, ak sa správne pamätám, a dodnes nedostali odpoveď, takže to preloží zase na január. No a teraz stojíme na tom, že január 2024 a tam zatiaľ sme. To znamená, že vy ste mali mať tieto extradičné konania a hovorilo sa o vás, že ste odišli alebo utiekli zo Slovenska, čo teda dementujete tým, že tu žijete 20 rokov, nie je to pravda. To je ad 1. Ad 2, ste ho spomínali pani Zuzanu Kovačič-Hanzelovú, ale tam boli tuším aj iné mená, čo som čítala o vás, že mali nejaké výhrady, že ste zverejňovali niekoho mená aj počas pandémie koronavírusu? Jedno z mien, ktorému som sa verejne venoval, absolútne v limitoch zákonov, bolo napríklad David Puchovský, ešte stále administrátor facebookovej stránky Polícia.
Jozef Benčík, pardon, Jan Benčík a jeho vtedy asistentka Slavomíra Henčeková, ktorá mi na facebookovom statuse priala smrť a zhniť vo väzení, citujem, to máme odfotené, tak tí sa o mňa nejako časom prestali zaujímať, ale v mojom spise, ktorý je veľmi dlhý a veľmi nudný, lebo je absolútne vykonštruovaný, sú ako argumenty použité články a blogy súkromnej osoby Jan Benčík v súkromnej firme menom Denník N, to je súkromná firma Esetu. A teda samozrejme nemôžem nespomenúť človeka menom Michal Štromajer, ktorý pracoval na ministerstve vnútra a pracuje dlhšie ako dátový analytik firmy Gerulata. To je tá známa vyhlásená firma, ktorá má podpísané rôzne prapodivné zmluvy s rôznymi ministerstvami, používa sa tam software, umelá inteligencia, ich nástroje menom Juno, od ktorých budem v blízkej budúcnosti natáčať. Je to človek, ktorý zároveň stál za spolu zostrojením tzv. Tých proruských zoznamov, alebo teda zoznamov proruských konšpirátorov, alebo teda šíriteľov kremelskej propagandy, ako to oni nazývajú. Pán Michal Trnka o tom veľmi jasne rozprával napríklad v časopise v denníku Trend, kde ma otvorene spomínal, aká je moja scéna na Telegrame zlá a extremistická a krajne pravičiarská, čo je, znova, ja si to nemyslím, je to jeho názor, nemyslia si to ani britské autority. A nejde ani tak vlastne o tie mená, lebo keby to nerobili tieto mená, robí to určite niekto iný. Môžeme sa len domnievať, ale keďže som sa ja stal, časovo to vyšlo tak, že keď bol Telegram nejako širšie sa dostával do povedomia na Slovensku, tak ja som tam bol prvý, pretože Telegram poznám z čias Brexitu, keďže tu žijem 20 rokov. A bol som tam viac menej prvý, takže je len prirodzené, že mám najväčší kanál s najvyšším počtom followerov, sledovateľov a s tým ide určitý vplyv. A s tým nie sú spokojní, môžeme sa len domnievať, určité autority, ktoré stáli nad našimi vládami, možno špeciálna prokuratúra, možno NAKA. Čo hovoria vaši právnici na celé toto dianie okolo vašej osoby? Oni sa stotožnili s tým, že vás nazývajú na Slovensku, že ste extrémista, kvôli čomu ste extrémista, ako niekoho nazveme, že extrémista, hoaxer versus sloboda prejavu, tam je dosť tenká línia. Toto je najdlhšie, poviem toľko to. Britskí právnici a celý náš, teda britský systém sa na to pozerá trošku ináč, trochu benevolentnejšie, ale to neznamená, že je to tu všetko OK v žiadnom prípade, aj keď sme teda po Brexite a už dávno sme sa vyňali spod vplyvu Bruselu a ich šialených agent. Počas pandémie Británia bola prvá krajina, kde ľudovo povedané krachol Omikron, tá tretia vlna, ak sa pamätáme. Znova ľudovo povedané, prebudilo to veľa ľudí. Britskí právnici, môžem ich len citovať, ale aj tak to znie trošku nadnesenie, mne povedali, že nikdy v živote nevideli taký príbeh. Znova zopakujem, že ja prechádzam extradičným konaním a extradície, čiže vydávania sú tu, je to, nie je to klasický právny príbeh, nie je to trestný čin, nie je to nejaký ekonomický trestný čin. Tá komunita, alebo teda nie komunita, ale tých extradičných právnikov je v Británii, v Londýne oveľa menej než klasických. Pozerali sa na to s prekvapením a perlička, keď som si najal, teda tých, čo som si najal, tak až po nejakom čase mi povedali, že oni sa najprv ani nezaujímali moc o môj prípad, lebo oni si naozaj mysleli, že som nejaký kyberterorista, že organizujem nejaké útoky na zdravotníkov cez internet, podobné nezmysly. Môj telegramový kanál bol príspevok po príspevku prebratý, prediskutovaný s tým, že teda kde sú tie nejaké tie vety, že ja niekoho poslám na nejakých zdravotníkov, nejaké adresy, ktoré neexistujú. Na žiadnych zdravotníkov. Viem, ako sa vyjadrujem. Niektoré moje videá sú čisto tendenčné, pretože keď stojíte za kamerou, tak časť z vašeho vystupovania hráte, pretože chcete robiť účelové videá. A ľudia zabudli, ako to bolo počas pandémie, čo samozrejme mňa neospravedlňuje v mojom jednaní, ale nemyslím si, že som porušil zákon. Ako vám vysvetľujú vaši právnici, že kvôli čomu ste vlastne stíhaní alebo mali by ste byť vydaní na Slovensko? Oni si to ako vysvetľujú? Každý medzinárodný zatýkač, to je niečo, čo som sa naučil počas môjho procesu, každý medzinárodný zatýkač, ktorý príde z akejkoľvek krajiny do akejkoľvek krajiny, a teraz takto treba povedať,
Británia dávno nie je v Európskej únii, ale platia určité zmluvy medzi krajinami, dohody, ktorý efekt je absolútne rovnaký, identický, než s tými, keď sme ešte boli v únii. Čiže tamto všetci, čo si myslia, že daní nie sme v únii, nemáš sa čoho báť, to v žiadnom prípade ani mňa by to ani nezaujímalo, ako keby to tak bolo, lebo ja sa na Slovensko vrátiť chcem, pretože som nevinný človek. Každý zatýkač medzinárodný obsahuje zoznam, je tam taká klauzula, taká sekcia, kde je zoznam zhruba 25 až 30 trestných činov, ktoré majú tzv. Duálnu trestnosť, alebo teda sú to činy, ktoré sú pokladané, ktoré by Británia pokladala za trestné, ak by Slovensko dokázalo, že som ich urobil. No, v prvom a druhom zatýkači spĺňam z tých 25 až 1, v treťom zatýkači, to GDPR s tou Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, spĺňam 0. Videli sme to, čítali sme to na súde, je tam 25 prázdnych políčok a znova, mykli plecom, išli sme ďalej. Môj prípad není pre nich žiadny, je pre nich len akože bizarný, je pre nich raritný, ale nie je to nejaký veľký prípad, oni sa venujú oveľa väčším prípadom. Ako si vysvetľujú vaši právnici, že ste písali na NAKA, na NAKU a neprišla odpoveď? Znova, nič, čo oni nevideli v minulosti, pretože riešia toľko prípadov, že každý má iný narratív, inú príchuť, tak povediac. Ale znova, britská prokurátora písala na NAKU a chceli vedieť, ja som ten e-mail, my sme ten e-mail nevideli celý, ale dostal som z neho screenshoty, ktoré som s povolením právnikov samozrejme uverejnil, kde bolo doslova napísané, že britská prokuratúra sa pýtala NAKY, podľa teda slov britskej prokuratúry, že čo som teda mal také zverejniť, kde som akože šíril extrémizmus za prvé. A druhá otázka znela, že kde ktorý slovenský zákon hovorí, že to, čo som ja akože šíril, je nejaké akože zakázané. Oni chceli pre účely súdneho pojednávania chceli zistiť, že kam až som ja podľa teda slov slovenskej strany zašiel, a nedozvedeli sme sa to. Čo, znova, ja si nepripisujem tomu žiadny význam ani nejaké extrémne emócie. Je možné, že sú tak zavalení, je možné, že znalec neodpovedal dosť na tom, že médiá si to vysvetlili samozrejme po svojom. Dnes asi nemá význam sa tváriť, že médiá bývalého mainstreamu neboli celý čas spojené so špeciálnou prokuratúrou. Kľudne môžem zase verejne bez nejakého bočného úmyslu spomenúť pána Michala Šureka, ktorý je prokurátorom, dozorovým prokurátorom v mojom prípade. To je človek, ktorý bol dozorovým prokurátorom v prípade teda tzv. Tých smerákov. Medzi tým sa na Slovensku odohrala séria udalostí, ktorá so mnou nemá nič spoločné, ale aj to som si odložil. Poctivo poprekladal články notárom overené, podpísané, z hlavy spomeniem stretnutia Bernarda Slobodníka s Monikou Todovou, kam všade až chodieval pán špeciálny prokurátor Daniel Lipšic, ako sa stretával s ľuďmi, s ktorými sa doslova nemal ani že o čom baviť, rôzne iné. Je to vysoké množstvo, veľký počet. Vy tieto veci ovládate, ale ste nejakým spôsobom načrtli toto dianie alebo túto schému aj vašim obhajcom a čo oni na to povedali? Viete, je to širší možno rozmer? Je to z prvého súdu, na prvý súd, ktorý bol teda prvý zatýkací súd, mal som 3 zatýkacie súdy, nemal som ešte ani jeden extradičný, mal som 3 zatýkacie súdy, pretože sme mali 3 európske zatýkače. Na prvom súdi, ktorý bol teda ten najvážnejší, z ktorého som putoval rovno do väzby, tam to bolo, pamätám si, ako sudca, ktorý, ja neviem, kto to je, znova nezaujatý človek, zdal sa mi byť celkom férový, ktorý v určitom momente mykol plecom a povedal, že no, Slovakia, veď tam máte prezidentku Čaputovú, veď vy ste vlastne EU, vy ste safe country, čiže v preklade vy ste bezpečná krajina. No tak ja som samozrejme neoponoval, pretože načo, ale vysvetlovali sme tam ten môj spis, ten môj prvý zatýkač. Keď ho predlžíte lajkovi, tak mysleli by ste si o mne, že som fakt nejaký sériový vrah, alebo nejaký, že som spáchal nejakú genocídu, alebo som sa podielal na niečom takom podobnom. Všetko čisto len domnelé trestné činy, ktoré znova môžu byť pravdivé, o tom rozhodne snad súd, spravodlivý jedného dňa na Slovensku, verím tomu. Činy na internete,
xenofóbia, elektronické obťažovanie. Bolo to, bolo to všetko vyňaté z kontextu. Je to tam postavené tak, že ja som niekoho otravoval. Vôbec tam nie je povedaný neskorší príbeh, že niektorí ľudia mne písali v minulosti prvý. Napríklad konkrétne osoba Michal Štromajer, ktorý na výsluchu na NAKE priznal, že sa mi chcel votrieť do priazne, doslova ho citujem, že ma chcel obalamučiť, ľudov povedané. A podobne. Len znova, ten zatýkač bol nadizajnovaný tak, že keď to ukážete britskému sudcovi, ktorý sa na dennom poriadku zaujíma o oveľa vážnejšie kauzy, nebude tým moc tráviť čas. Celý prvý zatýkací súd trval len 2 hodinu. Vy ste mi pred natáčaním spomínali, že ste písali sťažnosť na generálnu prokuratúru. Ohľadom čoho bola tá sťažnosť a aká odpoveď vám prišla? Naozaj sme stihli spísať jednu sťažnosť, keď sme si takto. Keďže som od apríla minulého roka, od marca minulého roka vedel, že čo sa asi teda deje, kam to asi bude smerovať a nedá sa povedať, že by som také niečo nečakal, tak sme sa od začiatku rozhodli hrať, ako sa vraví, čistú hru. A hovorím, urobili sme všetko možné, aby sme dali najavo, že bývam tu, žijem tu, platím dane, normálny človek, nikdy som nebol žiadny problém, nemám problém s rozhodným výsluchom. My sme doslova písali ešte aj na britskú políciu, že teda aspoň vy nás vypočujte a to skúsime nejako preonačiť, preložiť. Britských policajtov to nezaujímalo. Nie v zlom, nie v dobrom, proste ich to nezaujímalo. Oni majú svoju prácu. Pardon. Keď sme zhruba po tom treťom zatýkači, keď sme si všimli, že teda, dobre, tak teraz prídu ďalšie 4 zatýkače, alebo čo máme ešte očakávať, tak sme si naštudovali ešte detailnejšie náš prípad a dal som dokopy určité informácie, preložili sme ich do slovenčiny znova notárom, poslal som ich na Slovensko vtedy ešte môjmu slovenskému advokátovi, ktorý už ma nezastupuje, lebo nie je doslova, že načo. A podali sme sťažnosť s tým, že by sme chceli vedieť, čo sa stalo, kto vyhlásil, odkiaľ je informácia, lebo toto Briti tvrdia, a možno si to, musím byť férový, možno si to Briti vymysleli, ak áno, tak to bude ich triko, ale my sme sa pýtali, my sme chceli prešetrenie, neviem, či to správne sformulujem, výpovede, ktorú mal podať nejaký agent, alebo teda my nevieme dodnes, ktorá osoba, to sa asi nikdy nezvieme, ale to je jedno, ktorý teda vyslovil, že ja som hľadaný na Slovensku, lebo som mal ujsť z väzby, pamätám si dokonca ten dátum, 26. decembra 2021, čo sme neskôr dokazovali, že nie je technicky možné, lebo za prvé sa nedalo cestovať, pretože bola pandémia a nedá sa ísť na Slovensku v priebehu 48 hodín byť zobratý do väzby a ujsť z väzby, hej, čo je čistá, samozrejme, čistý úlet. Toto sme podali na generálnu prokuratúru, ak sa správne pamätám, asi 4, 5, 6 mesiacov dozadu. Odpoveď sme zatiaľ nedostali. Ste to neurgovali? Tuším, sme to skúšali aj urgovať, ale potom už nie. Pamätám sa, lebo nám zase odložili súd, lebo nám potom zase odložili. My sme chceli mať aj tiež niečo v ruke, akože pre britský súd, ale už sme dosť veľakrát predtým dokázali, hovorím najčistejším úprimným úmyslom, že ja sa nikde neskrývam, všetci vedia, kde bývam, čo robím, kde sa hýbem, myslím si, že bez preháňania dosť dohľadateľná verejne známa osoba. To je všetko. Potom sa to už nechalo a potom som sa ja o to nejako osobne prestal zaujímať, pretože už išli voľby, ja som sa venoval svojej činnosti. Veľmi veľa otázok od môjho obrovského publika som dostal, že či teda prečo ja s tým niečo nerobím. No ja si vzhľadom na moje postavenie a moje nulové právne vzdelanie ani nedovolím nejako posudzovať, že čo asi robia ľudia na generálnej prokuratúre, že či sa to hýbe, nehýbe alebo čo. To je všetko. Vaše meno dosť rezonovalo pred voľbami. Vy ste streamovali, robili ste relácie s politikmi Smeru, dokonca aj s predsedom Smeru, Robertom Ficom, s Robertom Kaliňakom, s Tiborom Gašperom, s Erikom Kaliňakom. Mám pocit, ale mainstreamové médiá to potom dosť zneužívali vo voľbách, tým teda, že vás označili za extrémistu a dali to do súvisu, že smeráci používajú extrémistu na to, aby mali dobrý volebný výsledok. Ako ste vnímali tieto vyhlásenia? No, ešte pred rokom by som vám dal úplne inú odpoveď. Ja som sa za posledných pár rokov, ale hlavne za posledný rok naučil asi najviac počas mojej kariéry vlogera, investigatívca.
Čakal som to a pretože som to čakal, tak som sa rozhodol na to absolútne nereagovať, okrem teda niečo, čo sa volá, čo má slangový názov internetové beefy, čo je také doťahovanie sa internetové, také posmešky obojstranné samozrejme, žiadne seriózne útoky. Neskromne poviem, že som si to vyrátal absolútne dokonale. Viem presne, s kým som kedy začal, s ktorým prvým politikom som začal točiť prvým, ako dlho som točil. Ja streamujem, ja som si začal pozývať ľudí do relácie vôbec nie tak dávno, iba od decembra, čo je menej než 12 mesiacov, na rozdiel od niektorých profesionálnych vlogerov, ktorí streamujú roky. Boli u mňa zástupcovia politických strán, parlamentných, neparlamentných. Je známy rozhovor Andreja Danka, ktorý sa udial tiež tu na v Londýne. Tomáš Taraba, aj s ním ste streamovali, tuším? Tomáš Taraba bol u nás v Adriane. Milan Uhrík, Rudolf Huliak bol jeden z prvých, generál Ivan Ševčík a Juraj Gedra tiež zo Smeru. Pani, vypadlo mi to, je bývalá poslankyňa z LSNS, pani Slaviena Vorobielová. Marian Kotleba bol u mňa, páni Miroslav Heredoš a Martin Belusky z LSNS boli u mňa doma v štúdiu. Tí, ktorým skrižil cestu Londýn, ktorý nie je vôbec tak ďaleko od Slovenska, ako si ľudia myslia, ľudia si tu boli natáčať svoje predvolebné videá. Nie len LSNS, rôzni iní politici či nepolitici, ale bol u nás pán Drgoniec, ktorý nie je politik, ale to emeritný sudca, ale je to známa osoba. Bol u mňa doslova, že kadekto, ale hlavne ja som pozval kadekoho a budem sa asi navždy držať pravidla, že všetci by sa mali, ak chcú, tak by sa mali so sebou rozprávať. A jediné, čo môžem povedať, že moje slova sa ešte splnili v tom, ten istý efekt, ktorý sa stal mne, a musím zase neskromne povedať, že som rád, že tie politické strany alebo tí predstavitelia, ktorí sa objavili v mojich reláciách, tiež dopredu asi čakali tieto absolútne bezpredmetné, smiešné útoky a podchytili to tak, že sa nad tým pouškrnuli alebo to odignorovali, ale to isté, čo sa stalo mne, sa stalo po voľbách Rudolfovi Huliakovi, na ktorého sa spustil doslova, že jak hon na čarodejníka, a urobili mu takú reklamu, ako by si nikdy v živote nezaplatil. A podobná vec sa stala, ak sa nemýlim, pred pár dňami čítal som status, tuším, Eduarda Chmelára, ktorý hovoril, že média urobili Ľubošovi Bláhovi reklamu, ktorá by ho ináč stala 10 000 eur. Ja som sa naučil, ja hovorím vám často bezfrajný, že na mňa skúsili už média úplne všetko, pretože ich ho na mňa trvá 4-5 rokov, odkedy Jan Benčík o mne začal písať blogy. Ten prvotný pocit si pamätám dodnes a nebol príjemný. Bol som vtedy v Bratislave a ten deň si pamätám ako včera a premýšľal som, že čo si asi tak o mne pomyslia ľudia na ulici, keď ma stretnú, ale nestalo sa nič veľké a potom si na to už zvyknete. To je všetko. A oni to urobia znova. Keby to nerobili oni, robil by to niekto iný, pretože tieto mini súkromné firmy typu Denník N, N-Denník, SME a Aktuality, to sú ľudia, ktorí pracujú podľa svojich regulácií, guidelines, oni majú nadiktované. Ich prístup, ich neskutočné pretáčanie, manipulácia a dokonca do dnešného dňa vidíme doslova obraty o 180 stupňov, spomeniem už len tú bonifikáciu. Pred 2-3 dňami Markýza povedala, že bonifikácia nebude, Smer povedal, že bude. Oni, nepoužijem výraz klamu, ale oni doslova udávajú, vyjadrujú presný opak toho, čo človek povie, či je v politike alebo nie, či je v parlamente alebo nie. Bonifikáciu myslíte 13. dôchodok? Áno. Áno. Ešte som sa chcela spýtať, keď... Pardon, bonifikáciu hypoték. Pardon. Keď človek... Vyzerá to, že tie mainstreamové médiá vás majú dosť v merku, lebo oni keď aj dajú nejaké video, tak je to zostrihané, sú tam veci aj z minulosti, čiže evidentne to sledujú. Vy im to vraciate zase tým, že dosť ste tvrdí na jednotlivých novinárov. Alebo celkovo, keď sa aj pozriete na tých politikov, je niečo, čo by ste robili ináč, alebo komu možno by ste sa s odstupom času ospravedlnili, alebo vôbec ospravedlnili za niečo, čo ste povedali omylom, alebo že ste šlapli vedľa? Novinárom žiadnym. A ja sám od začiatku hovorím, že ľudia by mali... Napriek tomu, že ja trávim väčšinu času na internete, ja hovorím, že ľudia by nemali žiť na internete. Mali by vidieť rozdiel medzi internetom a realitou. Mne sa tu dúfam, že ešte nepotiera. Napriek tomu, čo som
povedal, vyjadril akýmkoľvek tónom. Sú znamenie, ktoré o mne vydá, kde som schválne účelovo vulgárny. Napriek tomu sú to veci, ktoré sú na internete, ale viem, že každú jednu osobu som slušne diplomaticky pozval do rozhovoru, buď oni ku mne, alebo ja ku ním, aby sme si, nie vyškrabali oči, ale aby sme si zrovnali nejaké veci, niektoré veci, aby boli pred verejnosťou povedané. Všetci povedali nie, slušne, ja som diplomaticky napísal, niektorí ma odignorovali. Existujú prípady, mám to uložené v e-maili, človek Samuel Marec, ktorý tuším píše do denníku N, alebo SME, ktorý o mne rozprával neuveriteľné, ani to nejdem teraz opakovať, ale neuveriteľné lži a manipulácie. Pán Henrich Krejča z Markízy napísal jeho sekcia, o ktorú sa on stará, pretože on je, ak sa nemýlim, programový riaditeľ spravodajstva v TV Markíza, napísali o mne, že som hľadaný extrémista a tieto nezmysly. Znova, prezumpcia neviny platí aj v Británii, preto som vonku v takom stave, ako som. Politici, naozaj, nespomínam si, ako napriek mojej povesti, ja som nikdy v živote nikomu neprial, ani to nebudem robiť, nejaké fyzické násilie, osočovanie, preboha nebodaj rozdeľovanie ľudí na základe rasy, náboženstva, sexuálnej orientácie, politické orientácie. Žijem 20 rokov v jednom z európskych multikulti centier. Multikulti je úplne iná téma, to je možné, ale nie je to také miery ako v Británii. Nemyslím si. Ale žijete v Londýne a tá LGBT komunita má zrejme oveľa viacej voľnosti, väčšie práva tu ako na Slovensku. Napriek tomu ste dosť kritickí voči tomu, čo sa na Slovensku s LGBT komunitou deje. Dobre. V Londýne, v 11 miliónovom meste, máme štvrť v centre, jedna z mnohých, ktorá sa volá Soho. Tý, čo tu je spojená s Chinatownom, s čínskym minimestečkom, keď sa prejdete, uvidíte, ako žijú Číňania, ak je s nimi absolútne nikdy žiadny problém. Časť Soha je známa, je vykričaná, je niečo ako San Francisco v Amerike. Chodia tam gay a homosexuálne osoby z celej Európy za svojimi záľubami, tak to nazvem. Toto sa dialo dávno predtým, než Slováci alebo dokonca Angličania poznali 4 písmena LGBT. Ja považujem LGBT za agendu, ktorá má niekoľko účelov. Niektoré z nich nie sú vhodné, aby boli opisované v tomto rozhovore kvôli podmienkam komunity a podobné. Tak ako ja sám seba nemôžem nikdy vyvyšovať za akýkoľvek atribút môjho pôvodu nad nikoho iného, tak by to nemal robiť nikto iný. Ak to aj niekto robí, z čoho som každý deň svedkom, pretože tu žijem 20 rokov, viem sa s tým do určitej miery vyrovnať, ale keď už vám ulicami chodia rôzne BLM skupiny a iné písmenkové skupiny a alebo sa teraz máme taký posledný výstrelok módy tu na Británii, dúfam, že to nepríde na Slovensko, ľudia sa doslova lepia o zem, tak ako to rozprávam, je teraz také nové hnutie Stop the Oil, to znamená zastavte ropu, je to založené na ničom, je to movement, je to hnutie, je to agenda, ktorá má teda ľudí upozorniť na používanie elektrických automobilov a to je fantastický podklad, to je sociologický prvok pre mladých ľudí, aby prijali Green Deal agendu, ktorá je podľa mňa jedna obrovská lož. Myslíte si, že alternatívne médiá a vy konkrétne ste prispeli k tomu, že Smer vyhral voľby? No, poviem to môjim slovníkom, alternatíva neexistuje. Alternatíva by musela byť alternatívou k niečomu a alternatívu na Slovensku, skupina ľudí, ktorou sa je označovaná dodnes ako alternatíva, nás tak označil niekto, kto nie je mainstream, ale pasujú sa za mainstream, len za to, že cez finančné fondy zahraničných oligarchov a zahraničných tajných služieb pokryli mediálny priestor, ktorý na Slovensku vždy existoval, len ho ešte nikto tak nevidel. Ja si veľmi dobre pamätám časy, keď som sa o politiku nezaujímal, ale hovoril som si, že na tom Slovensku to teraz rastie ako huby po daždi. Zomri, Denigen, SME sa pretvorilo, Interes, Started Up, Refresher, doslova bol niekoľkých rokov a potom sa začalo diať, čo sa začalo diať, potom sa stal Kuciak, poprava, nie vražda, poprava Kuciaka. Myslím si, že tým, ako som aj niekedy tvrdo jednal a znova účelové
niektoré agresívne, vulgárne, účelové videá na prebudenie, pretože mne to tak prišlo, že niektorí ľudia už žiaľ Bohu potrebovali mediálnu facku, tak to nazvem. Ľudia veľmi rýchlo zabudli na to, čo sa dialo 3,5 roka na Slovensku. Toto bolo rovnaké. Rozdelené rodiny, vyhadzovi z práce, pomretí ľudia. Znova, to u mňa, ja sa nepasujem do role nejakého Batmana z internetu, ale ten hype, tá vlna, ktorá potom ostala, rozhodol som sa ju udržať, pretože som to mal celkom dobre našlapnuté z toho obdobia pandémie. A takto, Slováci si neuvedomujú jednu vec. Británia mala veľmi ťažkú, raritnú a veľmi ťažkú situáciu, ako nemala žiadna iná krajina v Európskej únii. My sme hneď potom, ako sa stal Brexit, hneď potom sa stala pandémia. Čiže my sme dostali dve podpásovky jednu za druhou po sebe, čo nebolo nič pozitívne pre ekonomickú situáciu, pre život vo Veľkej Británii. A ľudia na to reagovali rôzne, a ja som na to reagoval rôzne, a ja som sa nemal veľmi dobre počas pandémie, keď som bol, aj ja prvé mesiace som tomu veril, bol som zavretý doma, takže reagoval som rôzne, ale tento hype som udržal až do volieb, keď sme sa dozvedeli, že čo ma dosť nakoplo, bolo to známe referendum, ktoré vlastne technicky nevyšlo, ale vlastne vyšlo, pretože 1,2 milióna ľudí bolo povedať svoje áno v referende. Ja som politicky odchovaný trochu iným spôsobom, pretože tak ako máte v Spojených štátoch vlastne len dve veľké strany, republikánov a demokratov, tu máte len tri po dobu viac ako 100 rokov. Hej. Pre mňa je to, ja keď sa pozerám na slovenskú politickú scénu, vidím tam 40 strán, dosť tomu nerozumiem, to sú finančné projekty rôznych oligarchov, väčšie či menšie. Ale ja som sa začal zaujímať o slovenskú politickú scénu kvôli Kuciakovi, kvôli potom mojej tvorbe, keď som začal cítiť negatívny feedback od autorít a z médií a kvôli tomu, že no schválne nespomeniem, ale kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí boli tie bývalé strany, ktoré boli pri moci, si myslím, že sa extrémne uvedomili a začali konečne po rokoch rozprávať o tej alternatíve, že je niekto, kto bol nad vládou. Napríklad mimovládka a ich zastupcovia, aj majiteľia. Ak som prispel, aby som to zhrnul, ak som prispel, som veľmi rád, som tomu rád, nezištne, som s tým OK. Mňa najviac teší a v tomto nepoľavím, je, môžete to nazvať osveta, alebo informovanie, alebo investigatívne, ale v tom nepoľavím, lebo to bude potrebné vždy, pretože ľudia, stále existuje vysoké percento ľudí, ktorí upadajú do apatie a to je jedna zo základných črt každého človeka, väčšiny ľudí. Ako náhle sa stane nejaká kríza, nejaká smutná udalosť, človekom to prejde, upadne do apatie. Keď upadáte nevedome do apatie, ste ľahšie kontrolovateľní a potom vás nezaujíma svet, potom vás nezaujíma politika. Ja si myslím, že kým budem môcť, budem robiť osvetu naďalej a v žiadnom prípade nepoľavujem čo chcem povedať, nejdem teraz s nikým sympatizovať ani bratričkovať, budem ja naďalej sám za seba a za moje publikum monitorovať činnosť vlády. Taká technická otázka, vy ste vlastným menom Daniel Bombic a Dani Kolár je vaša prezývka, pseudonym? No, Dani je zaužívané anglické meno a ľudia, ktorí ma vychovali, anglická pracujúca trieda, takzvaný working class, oni ma nazvali Dani a Kolár je meno po mojom dedovi, ktorý už medzi nami nie je a ktorý dosť ovplyvnil moju výchovu. A bol asi jediný rodinný člen, ktorý, s ktorým som mával serióznejšie rozhovory, takto sformulujem. Jozef Kolár, nech je mu tam ľahká. A ten elektronický náramok, to máte stále? Áno. A to vám kedy dajú dole? Elektronický náramok, takto. Ja som si ho vlastne, s tým elektronickým náramkom sa spája niekoľko vtipnejších príbehov, príbehov, čo sa týka článkov bývalého, dnes už bývalého mainstreamu. A my sme vlastne ten elektronický náramok mohli dať dole, lebo mne tie podmienky mohli byť akože zjemnené, keď videli, že ja neškodím nikomu, nič nerobím, nikam sa nechystám, ani sa nemôžem, pretože znova nemám pas. Ale
Neprezradím všetko, ale mal som tu dve návštevy. Jedna bola tu na interne a jedna bola z Británie. A vzhľadom na to, čo sa stalo, a vzhľadom na to, že som do toho bol nútený zapojiť aj políciu, lebo šlo o poškodenie majetku a rôzne vyhrážanie smrťou a fyzickou likvidáciu, ktoré sa týka, nejde menovať určitého bratislavského podnikateľa, a toto všetko bude v pravý čas vysvetlené, dokázané na britskom súde, tak sme sa rozhodli, že ja si ten náramok nechám a nejde meniť žiadne svoje podmienky, pretože znova, ja nemám čo skrývať, ja nie som na žiadnom úteku a britské autority, ja som spokojný, ak oni vedia, čo so mnou je, pretože ja to potrebujem pre seba. Už len na záver by som sa vás chcela spýtať, na Slovensku sú, boli dosť bežné manipulácie v trestných konaniach. Ľudia zrejme budú rozmýšľať o dovolaniach. Vy ste nerozmýšľali tie, že by ste dali na niekoho trestné oznámenie, a keď sa ukáže, že ten váš celý prípad bol manipulovaný, možno ako iné prípady na Slovensku exponované, budete dávať dovolanie, budete reagovať? Alebo aký je váš odhad vývoja? Môj extradičný súd, ak teda konečne sa ľady pohnú, a ja by som bol naozaj rád, keby už som to mal za sebou, sa má konať 26. januára 2024. Čo máme za 2-3 mesiace? Je to jedno veľké ak, ako hovoríme, je to jedno veľké ak, ale teda ak sa to stane tak, že ma nevydajú, či ma vydajú, či ma nevydajú, ja sa chcem týmto prípadom zapojiť. Takto, tým, že sa skončí extradičné konanie, s trestným konaním na Slovensku sa nerobí nič. To vôbec jedno druhé nevylučuje. Extradičné konanie je o tom, či ostanem tu, alebo budem vydaný na Slovensko. Dajme tomu, berme tú horšiu variantu, že budem vydaný na Slovensko, kde chcem prejsť spravodlivým súdom, ak sa dostanem na súd, kde ja chcem prejsť spravodlivým súdom, kde som presvedčený o svojej nevine. A chcem podniknúť, plánujem podniknúť nejaké právne kroky neskôr, ktoré si ešte nechám teraz pre seba. Ale vrátili by ste sa na Slovensko aj teda, keby nebol extradičný súd, keby vás nevydali na Slovensko, aj v tom prípade by ste sa, keby teda celé toto konanie pominulo, by ste sa vrátili na Slovensko? No, paradoxne, ja som sa vlastne plánoval vrátiť na Slovensko hneď po minulých voľbách, 1. marca, teda 29. 2020. 2019 som bol, pamätám si to, som bol na Slovensku 11 krát, takmer každý mesiac, a rozbiehal som si tam svoje politicko-investigatívne záležitosti, ktorým som sa nakoniec zostal venovať tu. A na Slovensko sa chcem vrátiť, žiť ako Slovák, pokračovať svoje činnosti s tým, že aj tu mám život, s tým, že môžem pendlovať medzi dvoma krajinami, lebo znova Británia vôbec nie je nejak ďaleko. Ale čo sa týka môjho prípadu, zase je to jedno veľké ak, určite chcem o tom neskôr mediálne hovoriť, možno aj o tom prednášať, ale nielen o mojom, lebo toto sú veci, ktoré by si mali ľudia pamätať, a sú to doslova, že mementa tejto doby. Môj prípad je totálny extrém, ale zďaleka nie taký veľký ako ľudia, ktorí boli rok vo väzbe na Slovensku, a hlavne ľudia, ktorí neprežili. To je niečo, na čo nesmieme zabudnúť. Napríklad pán Krivočenko, napríklad pán generál Milan Lučanský. To je neuveriteľné vôbec, že sa to stalo. A niekoľko ďalších iných mien. Martin Mikulec, František Bém, títo ľudia zomreli z dôvodov, o ktorých som presvedčený. Zmanipulované konania, zmanipulované trestné činy, plánované. Mafia v polícii, nazvite to mafia na špeciálnej prokuratúre. Pán Kolár, ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám pekne.